poskytujeme štúdium v oblasti manažmentu a ekonomiky podniku. To má práve zaujímavé. Áno, áno, manažmentu, práve to sme jediné pracovisko, jediná katedra, ktorá poskytuje tento štúdijný program. Spomínate si na náš malý brainstorming? Áno, stretli sme sa v júli s vami, s pani profesorkou a s pani Viačikovou, kde sme diskutovali o tom, že akým smerom by sa mala ďalej katedra manažmentu vyvíjať. Vyvíja sa to tak? Vyvíja sa to aj vďaka vám, pán profesor, pretože cez náš časopis publikujeme vaše dielo celoživotné. Ja si myslím, že najväčšie zásluhy má pán dekan a pani profesorka a vy a pani Viačikova. Snažíme sa všetci, každý v rámci svojich možností a schopností. Ocitol som sa pred 15 rokmi tu na Ružomberku. Postupne sme začali tvoriť katedru telesnej výchovy a športu, kde sme zabezpečovali nielen telesnú pre pedagogickú fakultu, ale postupne aj filozofická fakulta sa pridala a hlavne odbor predškolskej pedagogickej, predškolskej elementárnej pedagogiky. No a našim hlavným zámerom bolo vytvoriť študijný program, teda vytvoriť a akreditovať ho bakalársky študijný program na telesnú výchovu, kde sa nám to podarilo po 8 rokoch. Čiže z tých 15 rokov sa konečne podarilo po 8 rokoch mojich ten študijný program presadiť. Aj vďaka pánovi dekanovi pedagogickej fakulty, ktorý dneska nemôže byť prítomný. Áno, áno, bol veľký talent a pracant, skočil cez 5 metrov, 503. Doteraz je to historicky 10. najlepší výkon na Slovensku, alebo 11. No ale telesná sa podarila presadiť, máme tu prvákov, veľmi sa z toho tešíme, že sme rozšírili. Ktorý je váš odbor? Taktiež atletika, 10 boj som robil, čiže aj s tým skokom možno dýšam. Vyzerá to športovo, naozaj. Ďakujem veľmi pekne. Teraz už sú to skôr športové hry, ako tenis, volejbal. Ste vzorom pre mladých. Myslím si, že športovať by mal každý a keď to je odbornejšie a smeruje to k odbornosti, tak je to o to vítanejšie. Ďakujem vám pekne, ide medzi ostatní. Ďakujem vám pekne aj ja za rozhovor. To je práve na katolické univerzite. Počula som dosť dobré odporúčanie na túto univerzitu a aj som počula, že má dobrý prístup k študentom a takto. Ale budem po dnešku. No, ja si myslím, že môj dom je dobrý, že akože som spokojná a že určite si dám prihlášku. Ďakujem, idem sa opýtať. Ďakujem. Má taký tak dobre pôsobíte s tými, čo máte v ruke. Ty si študentka? Áno. Doktorantské, prvý. To je úžasné. A čo môžem, to je vaša téma? Moja téma je analýza kritické v školskej matematike na primárnom stupni vzdelávania. Takže ste sa rozhodli pre doktorantské štúdium, ako bolo? Tak rada by som akože pomohla aj svojim výskumom takému ďalšiemu rozvoju toho školstva na Slovensku. Ste rodená na matematiku? Uvidíme. Zatiaľ sa to tak ukazuje. Áno, zatiaľ áno. Je to dobré? Áno, je to úžasné. Vy ste učiteľ? Áno. A čo učite? No, katedra informatiky a programovanie, databázy, operačné systémy a takéto predmety. Ktorými podobnými školami máte nejaké kontakty? Ja som absolvent FITky v Bratislave, aj som robil PhD, takže viem aj porovnať aj skladbu predmetov a tak ďalej. Takže máme prehľad. Týchto fakult a katedier je dosť, ako obstojíte medzi nimi? Myslím, že sme rovnocenný partner UMBčke alebo Prešovskej univerzite, dajme tomu. Zúčastňujete sa nejakých súťaží študentských? Súťaží chodíme na informatickú, proste nejaký seminári a tak ďalej. Takže sme tak v obraze, viac menej. Povedzte, aká je dnes úroveň porovnaní so svetom? Tak máme čo doháňať, ale snažíme sa, aby tie najlepšie technológie, ktoré chodia so študentami, sme nejakým spôsobom zvládali a zapracovávali do svojich osnov. Učím tu na tejto fakulte. Čo konkrétne? Slovenský jazyk. Na katedre predškolskej elementárnej pedagogiky. A to je úroveň slovenčiny v súčasnosti? No, dá sa povedať, že je taká krízová úroveň v pravopise, ale ja si myslím, že to je taký všeobecný fenomén, že mnoho ľudí, ktorí absolvujú slovenčinu ako povinný jazyk aj počas základnej školy,
príchodom na vysokú školu sa to nejako nemení. Aj majú dostatok aj cvičení, ale vidieť tie slabé základy, nie len čo sa týka pravopisu, ale niekedy aj toho verbálneho vyjadrovania. Povedzte mi, aké sú témy, povedzme, dizertácie o diplomových prác zo slovenčiny? Zo slovenčiny my máme témy zamerané predovšetkým tak aplikačne do praxe, to sa čo sa týka odboru predškolská a elementárna pedagogika, čiže rozvíjanie jednotlivých jazykových rovín, rozvíjanie slovnej zásoby u detí, napríklad zvyšovanie úrovne ortografických zručností, také praktické, aby vedeli didakticky aj v materskej škole deti naučiť správne sa vyjadrovať a rozvíjať tú semantiku slova. No a takisto aj na prvý stupeň máme zamerané tiež predmety, čo sa týka či už matematika, slovenčina, aby zvládli tú elementárnu matematiku. Život priniesol informatiku medzi nás. Ako to vplýva na tú slovenčinu? No, informatika to je tiež taký kameň úrazu, dá sa povedať, že je veľmi potrebná aj v rámci mediálnej výchovy určite, ale žiaci vidieť na nich, že nedokážu uplatňovať správne diakritiku, kvantitu slova, dĺžne, mekčenie, hrubky, písanie čiarok. Čiže dá sa povedať, že troška to tak znemožňuje tú úroveň, ktorú si osvojujú. Aj keď jasné, že túto komunikáciu potrebujeme, ale musíme ich naučiť, aby vedeli správne rozlišovať tú ortografickú normu. Ste robíte obsahle nejaké korektúry, kníh a podobne? Áno, robievam, hej, aj na fakulte. Odborné, áno. Aj správny, z elektrónu. No, dá sa povedať, že aj v rámci tej odbornej práce, keď robím korektúry, že aj niekedy vysokoškolsky vzdelaní ľudia majú hrúbky aj v tých prácach. Aby ste zobrali zákazku väčšiu? No. Ďakujem, či ju nezoberiem, lebo naozaj tej práce tu mám dosť. Vy sa stretli v Poprade, keď si? Áno, áno. Nejaká doba prešla. A čo teraz? Čo teraz s pedagogickou fakultou? No, pedagogická fakulta, ja si myslím, že je stále progresívna a to z toho dôvodu, že nám neubúdajú študijné programy, ale naopak pribúdajú. Napríklad dobrým príkladom je asi telesná výchova, ktorú sme konečne získali po rokoch, čomu sa veľmi teším. Takže záujem o štúdiu u nás, ako máte možnosť vidieť, stále je, vďaka Bohu. Ale mali ste veľmi pekné vystúpenie. Tak ďakujem veľmi pekne, pokiaľ ste to tak vnímali a vnímali to aj potenciálni uchádzači, tak je to len plus. Ten náš neustále úsmev si málo kto nevšimol. Ďakujem veľmi pekne, ale to sa dobre počúva, takže veľmi rada s vami robím rozhovor v tom prípade. Ďakujem pekne, pekne sa darí. Ďakujem veľmi a pekne. A nielen telocvíku. Ďakujem veľmi pekne, verím, že to tak bude. Teraz sa na to všetci pripravujeme, lebo akreditácia bude veľmi ťažká, ale my bojovať budeme. Pán rektor, celkom nedávno sme sa zhovárali. Nie som tu na návšteve, na otvorení, na dní otvorených dverí. Čo mali ste na ten prejav? Čo myslíte, má svoj účinok vaše vystúpenie pre nových študentov? Tak ja si myslím, že áno, to je taká, aby som povedal, z novších aktivít, ktoré robia nielen naša univerzita, ale aj viaceré univerzity, čo vlastne chcú pre budúcich študentov alebo potenciálnych študentov vlastne ich tak informovať o tom, že vlastne čo sa študuje, ako sa študuje, aké sú priestory, lebo ako sa vraví, že lepšie rád vidieť, ako stokrát počuť, takže aby študenti mali lepšiu predstavu, čo ich čaká z hľadiska hlavne aj tej atmosféry, aká tu je, ale aj z infraštruktúry, úroveň prednášok, úroveň teda vybavenia jednak laboratórnou technikou, alebo teda výpočtovou technikou, dostupnosť literatúry, knižnice, úrovňou ubytovania, stravovania a ďalších teda služieb, ktoré sa poskytujú študentom počas štúdia. Zachytili ste nejaké odozvy? Tak odozvy sú také viac menej pozitívne, lebo veľa študentov, ktorí tu prídu, ako sú už takí do značnej miery rozhodnutí, skôr by som povedal, že to tým pomáha k takému definitívnemu rozhodnutiu, že to, čo majú u nás načítané, to, čo vedia v rôznych teda internetových stránok, alebo Facebookov, alebo od svojich starších kolegov, lebo poviem pravdu, že dobrý, alebo teda takí mecenári sú najlepší naši študenti, ktorí potom hovoria o tom
tým, ako študujú, kde študujú, prečo študujú. No a tí sú rozhodujúci pre tých, ktorí sa rozhodujú, lebo vždy ten mladý človek radšej, by som povedal, že počúvne kolegu, spolužiaka, mladšieho, ako staršieho, tomu viacej ako nejako tak prirodzene verí, lebo má predstavu, že my to nejakým spôsobom beriem na moc vážne, možno, že si to idealizujem, alebo tak, takže dôležité si študujúci, čo sa vie povedať, čo odkážu jeden druhému.